Tak čaute včelári Ilava. Mám pri sebe kamaráda farma Včelia matka a dneska si ukážeme chov včiel v štartéri. Taká namatková iba, alebo už nachované včelie matečníky mám. Tak zatiaľ. Na to, že som bol prehovorený, musíme spraviť štartér, tak bohužiaľ, Našťastie. pre neho Bohu dík, si vytvorím a ukážeme si prípravu štartéra. Štartér znamená, sadnem do auta, potočím kľúčikom, zapne sa štartér a ide. Si chcem nalarviť, tak si pripravím chovné včelstvo do štartéra. To vlastne môžeme spraviť aj tu na tom demáre, teraz čerstve. Hej? Lebo celý ten štartér potom môžem vrátiť spátky. Rozmýšľam len nad tým, že koľko chcem dávať sérií. Keď chcem dávať viac ako 30 sérií, potrebujem viac ako pol kila včiel. Ako 30 matečníkov, hej. Keď chcem 4 lišty, to je nejakých 120 matečníkov, tak dám aspoň kilo včiel na smetán. A ja vám teraz len ukážem, lebo nemám potom vlastne dôvod využiť tie matečníky a nechce sa mi to vytvárať zbytočne, tak si ukážeme. Toto asi nenájdem. Potrebujeme hlavne glicidový rámik a kryciu dosku. Chúdence, vidíš, jak čakajú, čučia. Už nás nechaj. No, to je všetko plot. Pozrieme sa ešte sem. Ide o to, že za 24 hodín na druhý deň ráno príjem, to tam hodím. A oni to ťahajú. Nemusím čakať x dní na to. No, tu je krásny liciďák, to je majský med. 11. mája, obojstranne, za chvíľku budú, jak sa povie, čo ma naučil pán Rusnák, zatvárať žalúzie. Takže tento, predstavte si, že mám v ruke vodu, nalejem vodu, hej, tie včielky potrebujú tú vodu, lebo nemôžu ísť von. Z jednej strany skúsime nájsť, no, tuto nenájdem pergový, tuto nájdem dosku plodu a to bude aj ďalej, takže bohužiaľ pôjdeme do druhého včelstva hľadať. Ja som sa vyťahoval tuto, tutá. Možno nájdeme. Ešte kvasnicové cesto ze zimy, nezjedené. Hovorím, to bolo slabúčké včelstvíčko. A teraz sú asi tak. Rámik som dal do hora dneska, lebo už som tu bol. Lebo už som tam potreboval vraziť stavebný, lebo ešte neťahali. Ale chuť zbierať majú, takže ten potenciál tých včiel tu je fajn. Tieto mali aj trošku nosemu, je to vidieť. Ale ja nosemu u včiel neriešim. Nosema sa dá len potlačiť, vyliečiť. Dajte mu Nobelovú cenu, keď to dokáže. Matka kladie. To pôjde dneska tiež na demáre ešte. No vlastne dneska mne ešte musia postaviť stavebný ramik. Dneska som ho sem dal. Už sa na to vyvesujú. Ale chceme si nájsť, napríklad takúto komorovačku používam ja. Na matku, hej? Klietku. Má klietku, za klietku jemu, mám pokoj, hej? Keď potrebujem, aby som mal včelstvo bez plodu na preliečenie.
Tuto tiež nie je nejaký pergový, proste musí byť doska z pergy. Teraz je veľa plodu, takže využívajú všetko, čo proste mali. Takže spravíme si asi len názornú ukážku, nespravíme si komplet celý. Takže toto bude pergový plást, zeberiem to v pohode z druhého včelstva. Keď pán sedláček môže presúvať nástavek na nástavek a nerobí to tým včelkám problém. Zistil som to aj u seba, že to není problém. Hej. Ale je tam jeden ten osematický, tento je osematický, ale je to len názorná ukážka, hej. Natrasem sem z 3-4 hrámikov včielky. Buchnem ich sem, trošku ich porosním vodou, dám ich sem, natiahnem igelit na ne. Zavriem, nájdem si plot, z ktorého včelstva potrebujem, do pol hodiny hučia. Nalarvím si na kašu, larvím zásadne len na kašu, tu si riedím 1:3. Keď je moc riedka, tá larva sa nechce odlepiť z tej prelarvovačky. Keď je moc hustá, potom rýchlo vysycha, včely to vyhodia ven. Môj stred je 1:3 a mám dobré skúsenosti s tým, bolo to aj vidieť. Hovorím, máme nalarvené, prídem sem, buchnem s celým nástavkom, aby sa mi proste odlepili včelky od toho igelitu, lebo tu nič není. Hej, tu budú prevesené, takže s ním buchnem. Odpadnú, mám tu nachystané všetky 4, dám ich tam, trošku spravím medzierku, zás ich zavriem, opúšťam včelnicu na druhý deň. Väčšinou tak, keď larvím na obed, keď sú lietavky preč zbytočne, alebo larvy mám venku, ma otravujú, keď mám proste nejaký plod, to cítia tie včely. Nalarvím si, zavriem si to a v tom čase napríklad som larvel o 1, na druhý deň príjem o 1, musím prísť aj keď prší. Hej, a vložím to do včelstva, ktoré je pripravené buď na demáre, alebo pripravené na chov, že je odrojené, alebo už má rojovú náladu, alebo ako máš ty ten zberný odloženec. Hej, využijem to a matečníky si robím vtedy, keď potrebujem ja. Že nie, že za 6 dní, za 9 dní príjem a idem larviť. To je ako príprava na svadbu. A potom povie, nie, nevezmem. Dobre, ešte mám 2 otázky. Jedna je tá, že celý ten čas je ten štarter zatvorený? Včely lietajú von? Není, je zatvorený. Ja ho mám vybavený takým spôsobom, že je tu záklapka a ešte tam natlačím hlinu. Nesmie sa, ja tam potrebujem každú jednu včelu. Ide o teplo. Tam musí byť tých 35,5 stupňa, aby to tie včelky proste stávali. A na 30 tých misiek materských dávaš na 30, keď potrebuješ iba jednu lištu, tak ti stačí takto 2 rámiky, keď zeberieš jeden pergový, jeden glicidový, medový, stiahneš, dáš to tam, nemusíš striasať včielky. Vybavené, hej? Ale keď potrebuješ veľa kaše. A čím viac kremičiek, dočiček budeš mať, tým viac ti ich bafnú, lebo oni sa chcú zachrániť. A vtedy, keď čo niekto panikári, tak robí všetko. Hej? Takže je to o tom. Dobre, a tie dojčičky z otvoreného plodu? Dojčičky z otvoreného plodu. Na zavretom plode dojčičku nehľadaj. Tam sú väčšinou už budúce lietavky. Čo zohrievajú iba? Čo zohrievajú. Ten plod sa zohrieva sám. On tým, že metabolizmuje, tak proste on funguje. Hej? Môžeš spraviť odloženca v júni, v júli, bez včiel. Zebereš vybiehajúci plod, na 4 rámikoch, dáš tam len matečník, zavrieš, ale musíš ho zavrieť tak, ideálne je taká parozabrana, strieborná, alebo alobál, to teplo, aby tam kontinuálne bolo. A tam to funguje, prídeš za 2 týždne a máš včelstvo. A bez včely. Hej? Takže dá sa aj tak. Dobre, idem to zavrieť, to sme si názorne ukázali.
včielky hučia po 24 hodinách a sám som zvedavý, aký bude výsledok. Je tu nalarvených 4 série, zhruba po nejakých 25 kusov. Tak necháme, nech sa včielky vrátia naspäť. Lietavky, čo boli lietavky. A ideme sa pozrieť na výsledok. Strašne zle sa to robí. Super. Môžem povedať, že prichytené všetky. Prvá. Jedna, dva, 3, 4 vynechané. To je druhá. Pozrieme tretiu. Tu je chytený viacej stred. Je vidieť to, čo je klobúčik do vrchu. To je pridané, prichytené. Tu asi 7 neprijatých. A posledná. Znova klobúčiky do vrchu, čo sú. V 24 hodinách, hej. Dobre, ja si myslím, že tých 70% bude chytených. Ja som spokojný, ja potrebujem 20 matiek, takže tu jej bude oveľa viac, ako potrebujem. Tak pre včelári hlava. To je štarter. 2 ramiky. 1 ramík s glicidovými zásobami a vodu. Druhý rámik glicidovými zásobami a pergou a aspoň pol kila včiel. Dobre? Dúfam, že sa vám video páčilo. Komu sa páčilo, samozrejme dajte tam like. Kto nemáte, dajte odber. Keď máte nejaké otázky, píšte ich dole do komentára. Janči vám na to bude postupne odpovedať a ja sa na vás teším. Do skorého videnia. Ahojte. Čau, čau.